Nemôžem predstierať lásku tam, kde už nič necítim. Nudí ma. Koľko ich bolo, čo ti boskávali ústa? To je čisto ženské. A ak je to ženské, bude to pravdepodobne tiež vznešené, hlboké a krásne. Ja som ťa podvádzal. Žena je hádankou. Ale akou hádankou by sme boli pre ženy my muži, keby im stačil rozum na to, aby o nás premýšľali? Odkiaľ mám na jeseň vedieť, komu budem darčeky dávať na Vianoce? Medzi nami je koniec. Z mojej duše vyžarujú tisícky farieb a svetiel a dokážem cítiť tam, kde si ty len užívaš. Ste všetky také typické. Priznaj sa radšej hneď, než by si mala klamať. Zraz bola preč. Bolo to ako, keď niekde zabudneš dážnik. Pre ňu som bol všetkým. Cítil som, ako lásku ma zahrňa. A ako sa má pán manžel? Posledný týždeň večeriam dvakrát. S jednou, ktorú chcem získať, a s druhou, ktorej sa chcem zbaviť. Zatiaľ som neúspel tam ani tam.